Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat. Čaká nás level Stratený viking. Nájdi stratený poklad vikingov, skrytý v smrtiacom bludisku. Ciele, dostan sa živý z bludiska. Legenda rozpráva o vikingskom bojovníkovi, ktorý našiel mapu ukazujúcu cestu k tajomným vedomostiam. Mapa zobrazovala ostrov s hustým lesom, obývaným podivnými tvormi a plnom smrteľných pasí. Viking vyhlásil, že zistil polohu ostrova a vypravil sa k nemu. Nikto ho už nikdy nevidel. Inštrukcie nájdeš v pomoci. Tak si dáme tu pomoc. Začínaš na červenom X z radnice 00. Parametre bludiska. Mal by si použiť tri bludiskové parametre, nazývané slide, skip, switch. Tie nám povie tu ten havran. Tak, dočasne si zmenšíme mierku. A aby sme to lepšie videli, takže slide je 10. Slide sa rovná 10. Switch je 6. A skip je 9. Pohybujeme sa na východ v smere osy X. Tá cesta meria 35 rokov. Steps. Máme nastavený premenu, do ktorej si budeme ukladať, koľko krokov sme urobili na východ. Nikdy nepôjdeš na západ, smere osy X, vždy len na východ. Takže vždy pôjdeme len takto. V smere sever-juh to budeme meniť. Raz pôjdeme na sever, raz na juh. Takže v podstate budeme sa pohybovať na severovýchod, na juhovýchod. Každý krok step musí byť spojený s krokom na sever. Alebo na juh. Tu máme v tejto premene budeme ukladať počet krokov na sever alebo na juh dokopy. No a tie kroky nie sú dlhé 1 meter alebo jednu jednotku. Vždy keď urobíme krok, ten krok v smere osy X meria 4. 4 jednotky a v smere osy Y 6. Takže keď urobíme jeden krok na začiatku z 0,0, keď si označíme, že začíname na pozícii 0,0, ale tu už robíme krok na 1,1. Jeden krok na východ, jeden krok na sever. No, tak sa dostaneme v skutočnosti na súradnice 1 krát dĺžka kroku x4 a tuto to bude 1 krát 6. Takže budeme na súradniciach 4, 6. No ale tie skutočné súradnice nás nezaujímajú. Pri výpočte budeme používať iba počet krokov. Čo nám určuje prvý parameter switch? V tomto príklade je 7, my máme switch 6. To znamená, ak bude počet prejdených krokov, steps, počet krokov na východ, deliteľný 7, zmeníme side step zo severu na juh. 7. krok ešte bude na sever, 8. krok už bude na juh a zmeníme to znova, až keď bude hodnota počtu krokov deliteľná znova 7. My máme switch 6, ale v programe použijeme túto premennú, aby nám to fungovalo pre hociaké čísla, pre hociaké parametre, ktoré len potom túto zmeníme. Takže ak bude počet krokov deliteľný 6, no a to bude vtedy, keď sa dostaneme na 6, 6. Takže najskôr pôjdeme na 2, 2. Tuto urobím z toho poznámku. To nie je program, to je len pre nás, aby sme videli, že o čo ide. Takže 3, 3. Čiarka a
Skopirujem to, aby to bolo rýchlejšie. A ideme na 4, 4. 5, 5. A 6, 6. V skutočnosti budeme pri tomto 6 krokov na východ, 6 krokov na sever, takže budeme na súradniciach 6x4 je 24 a 6x6 je 36. Takže budeme na bode, ktorý má súradnice 24, 36. Ale ako som povedal, toto nás nezaujíma. Zaujíma nás to, že keď počet krokov, toto prvé číslo, steps, bude deliteľný šiestimi, tak začne uradovať ten switch. Tak si to napíšeme, že uraduje switch. A uraduje tak, že v 7. kroku na východ už nepôjdeme na sever, ale posunieme sa na juh. Takže nebude tu 7-7, ale pôjdeme nadol, takže 7-5. A pôjdeme nadol až dokedy opäť to číslo, ktoré tam bude, nebude deliteľné šiestimi. No a to bude 12. krok na východ. Keď bude 12, opäť zmeníme smer, tento raz ju na sever. A pridáme to do tohto nášho programu. Takže ak zvyšok podelený počtu krokov tým našim parametrom switch, ak ten zvyšok bude 0, tak niečo urobíme. Táto operácia, ktorá má značku percento, to je zvyšok po celočíselnom delení. Tak začneme 1, switch máme 6, myslím, áno. Takže 1 deleno 6 je 0, zvyšok 1. Podmienka nie je splnená. 2 deleno 6 je 0, zvyšok 2. 3 deleno 6 je 0, zvyšok 3. 4 deleno 6 je 0, zvyšok 4. 5 deleno 6 je 0, zvyšok 5. 6 deleno 6 je 1, zvyšok 0. Takže podmienka je splnená, podmienka je pravdivá a vtedy máme zmeniť ten pohyb zo severu na juh. Vytvoríme si preto pomocnú premennú, nazveme ju, dáme tomu zmena a uložíme si najskôr do nej jednu. Pretože ideme na sever, sa to zvyšuje. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tu si pridáme ešte počet krokov na sever, to je tej premennej side steps. A zvýšime počet tých krokov o jednu. Tento zápis znamená, do premennej side steps vlož to, čo tam bolo a pridaj jednotku. Na začiatku tam bola jednotka, takže 1 plus 1 sú 2, side step bude dvojka. A potom ideme v ďalšom cykle, keď sa to bude vykonávať. Takže premenné side steps už je dvojka, 2 plus 1 je 3. Premenné side steps bude trojka. V ďalšom cykle 3 plus 1 je 4 a tak ďalej. Tento zápis je taký istý zápis ako tento, je to len skratka. Celkom zaujímavá, plus rovná sa. Tak toto robí to isté. Do premenné side steps uložíme to, čo tam bolo, a pridáme k tomu 1. To nie je rovnica. Treba to takto čítať. Do premennej side steps vložíme to, čo tam bolo a pridáme k tomu 1. Ale mne sa viacej páči tento skrátený zápis. Plus rovná sa. No a budeme tam pridávať nie jednotku ako pri krokoch, ale plus zmena. Na začiatku je zmena 1, takže to bude stále zvyšovať. Jednotka, dvojka, trojka, štvorka, peťka, šeska. Až keď nastane toto, tak to zmeníme na opačné znamienko. To dáme, že zmena rovná sa minus zmena. Čo toto urobí? Zmena je na začiatku 1,
tak tu sa pridadí do zmeny minus 1. To znamená, nebude 6 plus 1, ale klesieme na 5, potom na 4, na 3 a tak ďalej. No a keď to budeme znova meniť, tak keby bolo v tej premennej zmena už minus 1, keď budeme meniť smer z juhu znova na sever, tak minus minus 1 nám dá plus 1 a zase sa bude to číslo zvyšovať. Zase pôjdeme, môžeme sa dostať maximálne, myslím, po jednotku. A potom bude sa to druhé číslo zvyšovať. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tak ďalej. Tak pozrieme si, aká tu je ďalšia podmienka, na čo nám je to skip. V príklade sa používa skip 11, my máme skip 9. A sa tu píše, pretože máme skip 11, musíme, ak bude počet prejdených krokov steps deliteľný číslom 11, urobiť side steps dvakrát. Buď side step na sever, alebo na juh. To záleží na tom, ktorým smerom práve pôjdeme. Takže, ak je počet krokov deliteľný číslom, ktoré máme uložené v premennej skip. No a to číslo steps bude deliteľné číslom 9 práve vtedy, keď zvyšok po delení 9 bude 0. To robí tento operátor percento. Zvyšok po celočíselnom delení. Takže ak zvyšok po delení 9 bude 0, to znamená, že číslo je deliteľné 9, vtedy máme urobiť jeden krok navyše. Takže do side stepsu pridáme to, čo tam bolo a zväčšíme to o tú zmenu, alebo zmenšíme o zmenu, ak ideme smerom nadol, na juh. Pokračujeme ďalej. Musíš zostať v rozmedzi od 1 až po 10. To určuje ten parameter slide. My máme parameter slide tiež 10, takže tiež musíme zostať od 1 po 10. Ak by sme mali ísť v ďalšom kroku na číslo väčšie ako 10, ak by sme sa dostať ďalej na sever ako o 10 krokov, tak my namiesto toho sa posunieme až úplne na juh, na jednotku. No a ďalšie kroky zisťujeme tu. Toto je vykonané, potom si zvýšime počítadlo. Ak pri tom zvýšení počítadla nám už vychádza, že môžeme si to ešte tak vizuálne aj oddeliť. Toto sa deje všetko pred zvýšením počítadla a toto až po zvýšení počítadla, teda pri nasledujúcom kroku, pri pripravovanom kroku. Pripravujeme si ďalší krok a ak nám vychádza, že teraz ideme na side steps, ak ten počet krokov by mal byť väčší ako slide, čiže väčší ako 10, tak ideme úplne na juh, na jednotku. Tak side steps sa rovná jednotka. No a tu ešte chýba, čo urobiť, keď sa dostaneme pod jednotku, keby sme sa mali dostať v ďalšom kroku pod jednotku. Takže ak ten side steps by mal byť menší ako 1, tak sa vrátime zas úplne nahor na sever. Takže side steps sa bude rovnať tomu slajdu. No, uvidíme, či nevybuchneme. Odoslať.
hneď na začiatku. Dáme si znova tú pomoc. Jaj. Tu som dal nejaký zvláštny zápis. Takýto má byť ten skratený zápis. Do premennej sidesteps vložíme to, čo tam bolo, plus zmenu. To znamená plus 1 alebo minus 1. Odoslať. No, vyzerá to zatiaľ nádejne. Toto je zatiaľ najťažší program, aký sme kedy v Recode Combat vytvorili. Bez pomoci to nie je možné ukončiť, pretože musíme poznať inštrukcie. Myslím, že ťa pozorujú burlovia. No, nevermore. With the lamp light gloating o'er, she shall press. Ah, nevermore.